vraha znát. Většinou to udělal ten, kdo měl motiv. Nevšiml jste si něčeho zvláštního? S tímhle nemáme nic společného. Takže nemáme vůbec nic. Pachatelé nebyli dva, ale tři. Ten postřelený prodavač právě zemřel. Co si asi tak o tom máme myslet? Tady policie! Ruce nahoru! Stôl špecialisti. Už teraz na Vojo a od piatka do nedele o 20:55 na Markíza Krimi. Odhalenie pravdy prináša aj obety. S francúzským šarmom Prestaňte sa v kuse tváriť, že všetko viete. rieši komplikované prípady. Zrejme ste poslední, ktorí ho videli živého. Aj rovnako zamotaný osobný život. V zlosti som jej povedal, že medzi nás nepatrí. Ak sa chceš vrátiť kvôli kariére, choď. Sledujte napínavý seriál Keď zabijete takýmto spôsobom, bez stopy sa nedá vyviaznuť. Komisárka Florence. Už teraz na Vojo a dnes o 20:55 na Markíza Krimi. Ja nie som ten, kto musí každých 5 minút pripomínať, že má doktorát. Ale ja mám doktorát. Dobre, a ja mám odznak a zbraň. Ich povahy sú úplne odlišné. Ako Maldera Skáliová. Tých nepoznám. No, starý seriál. Je dobrá, je výborná. Tak si ju berte. Ale pri vyšetrovaní zločinov Kostička. Čo je? Ďalší prípad. Či to bola samovražda, rozhodnem ja. Pozor na hlavu. sa dokonale doplňajú. Chcete ho vypočuť? Ako to voláte? Vražiť? Dusiť. Kosti. Dnes o 23:00 na Markíza Krimi. Rovnaká technika, ako použil Udejna, než ho vyhodil